Lucia Detlarová, majsterka sveta niekoľkonásobná, vyhráva jednoznačne nad Martinou Sojkovou, ktorá vyhrala takýto titul. A proti nej Kristína Bohovčaková, ktorá minulý rok na majstrovstvách Európy juniorov skončila druhá. Môžeme braniť tiky, ale myslím si, že to nám bude jednoznačne a gratulujeme Barbove jej ďalšiemu titulu, že nechce vyhrať ešte. Čo robí? Barbora dostala predčasný štart. Fajne vyhrala. Gratulujeme. Takže Juraj Jašček, bezprehry, Palo a Juro vyhrala. Chalani sa poznajú so Sparinou. Takže táto atmosféra sa mi poznáva, ale svadba spočí čekala. Bravo! Bravo, ste navralo všetko. Potom ešte aspoň jeden zápas vyhrá a potom sa uvidí, ale podľa všetkého to vyzerá, že aj rozhodcovský úchodcov môže byť, ale Matúš Hubík sa snaží to odrozhodovať tak, aby je tam zápäsky na pomínanie a idú. Jano, rozhodcovský úchod. Dobre, takže máme všetko pripravené. Zavrete to je a Janka dostal iba faul, áno. No. Pozdite to, Jana. Poďte ešte. Jana bude mať veľmi náročné, ale poďte, pozdite. Prústi majú zavreté. Poďme, nepočuť vás. Super. Takže teraz sa mi to páči, koľkáva ožila. Takže Jano Vajča. Jano si počuje, komu fandíte? Dominik! Jano! Hlava na prvom konču rozhoduje ešte Anky. Obok pretekáva. Naznačoval tam, že sú prekryté Anky, takže Dominik musí spúšťať trochu nižšie a pravdepodobne bude nasledovať rozhodujúci. Takže za mňa asi takto. Na prvý sa palce idú prsty, prvý bol Domino Šoka zavretý, druhý bol Jano Vajča dostal faul za rakeť, robie sa druhou opakovať. Pozbudte toho Jana. Takto majú vyzerať na Slovenských. Poďte, obudí sa, zakryje.
Filip Ric a silní borci, naozaj silní a uvidíme, ako sa im bude dariť. Obaja majú rozdielne štýly, aj keď sú to spotkári, ale Filip je taký, že technicky má to dole pekne, zaberie sa do spodu. Marek to môže! A či Marek dokáže zopakovať túto taktiku, lebo bola úspešná. Jediné, čo rozhodlo, to bol drobný faul, kde Marekovi podskočil lakeť a chce bývať. Takže Marek Ebelinci má jeden faul, jeden warning a to už je vysoký stupeň nebezpečia, ak chce dnešný duel vyhrať, alebo minimálne to natiahnuť do rematchu. Filip dostáva asi krč. No a Marek, musíš! Nepustí ho do boku! takéto finálové zápasy sú ozdobou majstrovstiev Slovenska, ktorá stále uvidíme, že dostal Marek druhé na komunitu. Bohužiaľ prehráva a Filip vyhráva na nohou. Ako juniorský reprezentant ešte mal noc a teraz to vyzerá to tak, že by to mohlo byť pripravené. Filip zadal do kategóriu do 90 kg. Gratulujeme Filipovi. A pekne domáce vyhráva. Bude to síce Európy a určite sa nestratí ani medzi mužmi, keď už viackrát medailoval na medzinárodných turnajoch v kategórii do 100. A Jožko Šufliarsky dostáva faul za zalomenie zápasu. Tak pozdúte jeho. Bojujú sa o titul majstra Slovenska do 100 kg. A Peťo to kontroluje a vyhráva. To ďalší titul majstra Slovenska medzi mužmi. Gratulujeme. A máme tu zviazané. Juro Michalička zaštartoval do vrchu, Edo ešte vzdoruje, drží, je to, Juro má tak laktík na krajičku úplne, ale stále je to veľmi vyrovnaný duel. No a uvidíme. Dobre, Juro Michalička prvý faul. Juro Michalička opäť zaštartoval do vrchu. Edo sa to snaží ešte bokom pretiahnuť. Teraz to dostal faul. Edo, gol. Takže 1-1. No uvidíme, či aj ten tretí štart bude vyzerať rovnako, že Juro vybehne Edovi do vrchu a teraz kto? Edo. OK. Takže toto finále sa rozhodlo na fauli. Veľmi neradi to vidíme, ale je to tak, také sú pravidlá. Jurovi gratulujeme. Takže vedia, čo platí na tú druhú. Lucia chce prechytiť ešte Martina, je to
zviazaná faulou, ale vidíme tu už taktické manévre. Pozor na Pavliusa! Držu ho! Tá rozhodcovský útok, keďže sa baby nevedeli dohodnúť a nepostupovali podľa pravidel, tak ich hlavný rozhodca nastaví tak, ako sa patrí. Dotiahol ešte pásku, nech sa nevyšmyknú, lebo aj to sa občas stane. A idete zavriť. Palce pôjdu ako prvé a pokiaľ som dobre rozumel, tak Martina Sojková bude zatvorená ako prvá. Martina Sojková dostala prvý faul za vidíme, že je to nervózne finále, baby vedia, že si musia na ucho uhrať každý deň milimeter. A Lucia dostáva taktiež faul 1-1. Bude to na finále. A dúfam, že tento duel sa vyhrá v zápase. Lebo teraz si už musia dávať pozor obidve. Tina je zavretá, Lucia zavretá. Tina vyštartovala ako prvá, Lucia bola schopná ju pretiahnuť na svoju polovicu. Teraz útočí kontroluje to zatiaľ, ale Martina sa neznáva, stále skúša ešte zabojovať do ruku s Luciou a Lucia si profesorsky natiahla na seba. Kontroluje to, určite to bude dobrý zápas, ak nerozhodnú. A Lucia zvíťazila. Zaslúženie, pekné finále, gratulujeme. 35. titul je tak jednoznačný favorit. A uvidíme, čo vymyslela Dominika. Či sa tam vôbec dá niečo vymyslieť. Ja som sa s Barborou rozpičoval, už mi stačí vôbec. No. A myslím, že je rozhodnuté. Ďalší titul pre Barboru Bajčiovú. Gratulujeme. Na pódiu môžete vidieť aj ďalšiu majsterku sveta a víťazku World Combat Games Rebeku Martinkovičovú, ktoré po chorobe a prišla na majstrovstvá Slovenska. Budeme držať palce na Európe, ale teraz to zvedujeme mužom a Juraj ešte po peknom štarte vyhráva teda svoj ďalší titul. Gratulujeme 80 kg medzi Dominom Šorkom a Pavlom Gettlerom. Toto je ďalší zaujímavý finálový duel, pretože Pavel Gettler sa pripravuje na majstrovstvá Európy a ľavačka nedopadla podľa jeho predstav, takže určite v pravej ruke bude chcieť zvíťaziť, ale samozrejme aj Domino bude chcieť vyhrať aspoň pravú ruku, pretože v ľavačke prehral s Janom Vojenčákom, takže aj jeden aj druhý majú obrovskú motiváciu. Povedzme si úprimne, že pravá ruka je naozaj, že Pavel Gettler dostáva prvé varovanie. Máme tu rozhodcovský útok.
Takže je rozhodcov skúško, palce sú zavreté, prsty, zavrel proti Dominošovka. Pálo Gertner to drží do spodu, určite bojuje. Nechce to vzdať, ale Dominik vyhráva. A keď sa nemýlim, tak stáva sa majster Slovenska. Obaja by sa mali predstaviť na majstrovstvách Európy v Bratislave v rozdielnych kategóriách, takže pravdepodobne formu majú obaja. Ale faul. Ale aj na druhej strane. Áno. Takže ide všetko od znova, v podstate nikto teraz nedostal faul a ak Čornofalský výhra, bude rematch. Uvidíme, čo si pripravil na Dobroviča. Faul. No? Nie, tak... Peťo zachytil Jožka a vyhráva jednoznačne. Takže gratulujeme Peťovi k víťazstvu. Takže rozhodca nastavil center a Juro Michalička opäť vrchom do boku Edo mal asi aj faul a uvidíme, či prehrávajúce to rozhodca posúdi. Tak, ako som si myslel, a víťazom sa stáva Juraj Michalička. Čiže táto praváčka o Juriho ďalší titul. Gratulujeme a týmto zápasom sme ukončili.